pred tým svojim nadržaným stúšajúcim a ty nemáš suché gaťky. Anči, nemala by si jedny suché aj pre mňa? Až keď odvoláš tú viestolickú Venušu. Ja odvolám. No, tak to si teda dlho nebojovala. Neriešime charakter, ale suché spodné právo. Potrebujem aspoň kúsok tangáčku ukázať tomu slintajúcemu deduškovi. Nech to mám na istotu. Tangáče ti nedám, tie mám iba jedny. Čo? Mamička neoprala. Ale kdeže? Mamička ani netuší, čo to je. Keby vedela, že niečo také nosím, nasadí tu na mňa tajnú službu. Viete, ona žije totižto v 19. storočí. Aha, aj ja chcem! Myslíš, že bola Maybelline? Ale teraz už iba kúsok čierneho suchého nič. Použiteľný skôr ako zubná kevka pre moju malú škrečinku. Aha. A by ešte žila. Sprostá. Ty si strašne cynická. Moderná žena môže byť buď krásna alebo cynická. Ja som jedna z mála, ktorá môže byť oboje naraz. A ja som akože ktorá? Skôr tá cynická. A ja? Totálne cynická. Tak dík. Lak na vlasy dostriekal a rúž od tieňu zlatistého sa minul. No, Anči, možno si aj trochu pekná. Rúž zvažujem. No, Anči, vieš, ty by si mohla byť, že úplne, že totálne krásna. Ale na to by si musela vyzerať, že úplne inak. Kraj, bodaj by ste tú skúšku neurobili. Ale no tak, Anči, požičaj mi tú špirálu, veď takto nemôžem ísť. No veď sa na ňu pozrieme, tak to nemôže ísť. A to si akože ako myslela? Veď normálne. Ako normálne? Normálne. Tá podprda je moja. Tvoj by som mala akurát tak na bradavky. Máš šťastie, že som to prebrala so svojou psychologičkou. To by si mala radšej prebrať s plastickým chirurgom, Zlatko. Ten je jej manžel. Vymieňajú si pacientov. Tak čo, tak ideme? Poďme!